Zasvetenie rodiny a domu svätému Antonovi. Svätý Anton, tebe tak záležalo na dobrom mene svojho otcovského domu, že si neváhal prekonať ďalekú cestu, aby si jeho dobré meno obhájil. Pod tvoju ochranu zverujem náš dom, našu rodinu a všetko, čo máme. Vypros nám Božie požehnanie a zlý nepriateľ, nech nikdy neškodí nášmu domu a našej rodine. Odvráť svojim mocným orodovaním od našej úrody hromobitie a búrky, odvráť požiar a povodeň, choroby a všetky nehody, ktoré by náš dom mohli postihnúť. Vypros nám, aby v našom dome vládol vždy pokoj, láska, svornosť a znášanlivosť, čnosti, ktoré ozdobovali svetú nazareckú rodinu. Nech je náš dom záhradou, v ktorej rastú deti verné Kristovi a vlasti. Nech vzájomná láska a úcta spája všetkých členov našej rodiny vo svätej jednote. Vypros nám túto milosť pre muky, ktoré vytrpel Pán Ježiš Kristus v posledných hodinách svojho života na kríži, keď svoju matku zveril do opatery svojho miláčika, svätého Jána. Amen.